Popoludnie z BBFM. Rasťo Kasár je usmievavý, pozitívne naladený a nesmierne húževnatý mladý muž, ktorý minulý rok v apríli vyhral prestížnu súťaž baristov Coffee Masters v Londýne. Výhra však pre rodeného Banskobystričana nie je to najdôležitejšie. Chuť pracovať spája so zážitkom, s komunikáciou s ľuďmi a prácu baristu vykonáva ako balíček rôznych výnimočných záležitostí. Akých? To nám už kaviarenský umelec prezradí v nasledujúcom rozhovore. Počúvate BBFM rádio, moje meno je Veronika Samborská, mojim dnešným hosťom Rasťo Kasár. A moja prvá otázka smeruje k objaveniu lásky ku káve. Ja som to vlastne akoby aj neobjavil, no ja mám pocit, že veľakrát sa hovorí v kávovom odvetví, keď aj niekto súťaží, tak sa nehovorí, že si nájdete kávu, ale káva si nájde vás. Že vlastne tú kávu, ktorú chcete použiť na súťaž, vy sa k nej nedostanete, ona sa dostane k vám. A mám pocit, že to bol vlastne aj v mojom prípade s tou kávou samotnou, skrz štúdia na strednej škole, popri tých hlavných učebných osnovách, ako študent hotovej akadémie, sme mali možnosť absolvovania rôznych kurzov, ktoré akoby mali zvýšiť našu kredibilitu a našu schopnosť proste byť zaujímavý na tom práce trhu. To sa vlastne stalo, že teda bola možnosť robenia, teda naučiť sa robenia kávy, respektíve absolvovať baristický kurz. Baristický kurz absolvoval Rasťo Kasár vďaka štúdiu na Bystrickej hotelke, strednej odbornej školy hotelových služieb a obchodu v Banskej Bystrici. Musel splniť školou predpísané podmienky, aby sa na kurz dostal? Škola vlastne vytvorila takú akoby iniciatívu pre tých študentov, kto mal výsledky v rámci štúdia, proste mal dobrý priemer známok, to tuším bola vlastne akoby podmienka, tak vlastne akoby polovica toho kurzu bola hradená. Vlastne akoby to bol taký priestor, že ale môže sa naučiť niečo o káve, nikto o káve nič nevie, môžeš byť v podstate akoby v útokách odborník na to a to znie ako zaujímavá vec, nie? Ja viem, že hej, že to je ako veľmi zaujímavé a tak som sa do toho pustil a ja sa zvyknem do všetkého pustiť proste po hlave a ja videl som v tom troška viacej, lebo veľakrát sa hovorí, že v pohostinstve akoby nie je produkt pointa a pohostinstva, že vlastne keď je niekto do baru, tak nejde do baru kvôli tomu, aby sa opil, nejde do baru kvôli tomu, aby len pil, že v podstate to pitie nie je akoby gro, nejak to neopodstatňuje to, prečo tam tí ľudia chodia, ale spravidla je to pohostinnosť ako taká a je to vlastne akoby celý zážitok. To mi bolo veľakrát lákavejšie a vždy v podstate asi aj bude, než produkt samotný, pretože veľakrát môžu prísť do kaviarne alebo do baru ľudia, ktorí nemajú šajnu o káve a teraz ja buď budem zo seba robiť hrdinu alebo nejakého veľkého odborníka, ktorým chce strašne vysvetľovať o tom, ako majú kávu piť a ako nemajú oblizovať lyžicu a ako nemajú si dávať cukor do kávy a mlieko do kávy. Nie, ja chcem, aby si to spravili tak, ako chcú, tak, ako im to chutí. Byť dobrým neznamená byť len dobrý v rámci toho, čo robím, či sa to akože týka prípravy drinkov alebo prípravy kávy. Ja keby sa vždycky snažím pochopiť, prečo tam tí ľudia sú a v podstate vždycky prispôsobiť celé to balenie, ktoré ja poskytujem ako profesionál v tomto odvetví, sa snažím odovzdať. To, že ja som ešte nejaký barista, neznamená, že kvôli tomu tam budú ľudia chodiť, pretože 8 z 10 ľudí nevedia, čo barista je a vlastne čo jeho práca obnáša. Ja som vždycky rád, keď ak niekto príde do kaviarne, nedaj Bože, zistí, že som niečo vyhral, že som niečo dosiahol v rámci tohto. Chcem, aby na to prišli sami. Vedieť jazyky bolo pre vynikajúceho baristu Rasťa Kasára prioritou a mať k tomu ešte aj povolanie, s ktorým sa nestratí, nevyhnutnosťou. Školské stáže sa stali odrazovým mostíkom, ale Rasťo Kasár chcel ísť ďalej. BBFM rádiu nám porozprával, ako sa dostal k práci vo vychýrenom hotelovom londýnskom bare. Vlastne ja skrz toho, že mal som takú tendenciu učiť sa jazyk, vždycky sa mi jazyk ako taký páčil, tak môj otec nie že naliehal, ale tak mi akoby doporučoval, že bolo by skvelé vedieť jazyk a jazyk sa naučíš dobre na hotelovej akadémii a skrz toho, že proste bude mať k dispozícii vlastne remeslo v rukách, tak sa proste nestratíš. No a vlastne na hotovú akadémiu som išiel skrz toho, že som vedel, že tam sú možnosti v rámci toho, že môžem ísť na stáž. Teda inklinoval som k tomu, aby som išiel do zahraničia, proste som chcel vidieť svet a škola nám ponúkla ísť do francúzskych Alp, do takého lyžiarskeho strediska, ktoré sa volá Val d'Isère. To bol zážitok, ktorý naozaj zmenil to celé moje vnímanie jednak pohostinstva ako takého, ale aj proste tých možností, ktoré sa môžu ľuďom naskytnúť. Ja som sa do okolností nepracoval ani ako kuchár, ani ako čašník, ani ako barista, ani ako barman, ale ja som pracoval ako bagážista, sa tomu povie. A to je v podstate človek, ktorý nosí kufre ľuďom od dverí k dverám. Skrz toho som proste vedel, že okej, že zahraničie proste veľmi pekné a veľmi sa mi to páčilo. A som aj furt aj rodičom hovoril, že proste kebyže nemusím mama odtiesť, tak ani nejdem domov, lebo to v podstate človeku mne v tom čase nič nechýbalo. Samozrejme tí rodičia, ale tí boli radi, že som vonko, že sa učím a že proste akýby pracujem na tej svojej kariére. No a čo sa vlastne stalo potom o rok neskôr, bol
že som šiel znova na stáž. Tentokrát som išiel do strieďka, ktoré bolo v podstate za kopcom, ktoré sa volá Tyň, a v tomto Tyň som pracoval už v kuchyni. Vlastne potom, ako táto stáž skončila, tak som môj brat zhodou okolností v tom čase pôsobil v zahraničí, pôsobil v meste, ktoré sa volá Barton upon Trent. On mi raz ponúkol, že či by som teda akože nechcel ísť na leto, že môže tam zarobiť nejaké peniaze. To bol vlastne prvý rok a potom rok na to som išiel znova. No a keď už som bol ten druhý raz, tak už som vlastne sa venoval káve, venoval som sa akože bartendingu ako takému. Už som sa viacej skôr pozeral, že kde by som proste mohol zrobiť kávu, kde by som mohol zrobiť drinky, kde by som proste mohol pracovať v týchto podnikoch, ale samozrejme v dobrých podnikoch na to, aby som jednoducho robil to, čo chcem. A v tom čase vlastne som registroval American Bar v hoteli Savoy, ktorý je vlastne v Londýne, a tam pracoval niekdajší kolega môjho niekdajšieho bývalého kolegu Martin Hudák, a ako headbarman bol môj niekdajší už teraz kolega Eric Lorenz, a on bol vlastne ako 10. headbarman v American Bar, čo bola vyslovene výsosť v rámci tohto odvetvia. Ja som raz napísal Martinovi Hudákovi, že by som sa chcel prísť pozrieť do American Baru, či by to proste nebol problém a či náhodou nehľadajú niekoho, čo proste zhodou okolností hľadajú barbeka, to má byť akýby taký pomocník v podstate v tom bare, ktorý podá barmanovi, čo mu je treba, umie poháre, proste naštaví ovoci a tak ďalej, tak ďalej. Tak ja som teraz akože písal životopis, všetky súťaže juniorské, akože baristické, na ktorých som bol, som spomenul, zo všetkého som mal proste diplom, aby som to proste akoby tým ľuďom vedel dokázať, aby to nebolo, že ja som si niečo vymyslel. Rýchlo kúpil oblek a šiel som proste do Londýna a to bol vlastne jeden pohovor, druhý, tretí, tam boli vlastne traja ľudia, ktorí ma vyspovedali, a potom vlastne prišiel ten barmanežer Declan a mi vraví, že no, že akože to interview bolo fajn, že vidno, že si si dal záležať na svojom zovňajšku, že si upravený, pekne si oblečený, že ja ti tú prácu v tom American bare dám. A ja som skoro spadol zo stoličky, úplne infarkt, úplne taký nával emócií normálny. Išiel som na 2 týždne domov, povedal som mame otcovi, že idem teda do Londýna sa sťahujem, lebo som dostal prácu v jednom z najikonickejších hotelových barov na svete, a nikdy nebol Londýn priorita, ako aj Londýn cyklus našiel mňa, tak ako to je vlastne s tou kávou, a odtedy vlastne pôsobím v Londýne, to už je 6. rok. Odvážnym šťastie praje, no na svojom raste a celkovej prezentácii treba neustále pracovať. V prípade rastia Kasára aj účasťou na svetových súťažiach, o ktorých nám už o chvíľu prezradí viac. Popoludnie z BBFM. V roku 2021 skončil Rasťo Kasár so svojím tímom na súťaži Coffee Masters 2. V minulom roku mali preto ešte väčšiu motiváciu zvíťaziť. Čo súťaž Coffee Masters je, z koľkých disciplín pozostáva a čo je cupping, nám povie v BBFM rádiu práve teraz. Takže vlastne jedna z tých súťaží, ktorú som robil, sa volá Coffee Masters, a to je vlastne akýby súťaž, ktorá v podstate chce byť takým možno nekonvenčnejším štýlom súťaží, než na aké sú baristi zvyknutí. A je to vlastne súťaž, ktorá sa koná v rámci londýnskeho kávového festivalu, ktorý trvá týždeň. Ja by som to prirovnal ako také akejsi olympiáde kávovej. Tá súťaž prebuduje tých súťažiacich takým troška komplexnejším spôsobom, že vlastne nechcú vidieť len to, čo sa v podstate dá naučiť. Na to, aby vlastne človek mohol súťažiť, v tejto súťaži musí pripraviť video, na ktorom pripravuje svoj, povie sa, signature drink, svoj vlastne koktail, ktorý vymyslí. Tá súťaž trvá 4 dní. Posledný deň, keď už človek súťaží, tak vlastne súťaží dvakrát, pretože súťaží aj v semifinále, aj vo finále. Vlastne pointa celej tej súťaže je preveriť znalosti toho baristu, ale aj to, ako to človek celé dokáže podať, celé to balenie. A môj argument celý čas bol to, že káva ako ingrediencia je ingrediencia, ktorá slúži na to, aby podnik jednoducho zarobil peniaze. Kto chodí do tých kaviarní? Chodia tam akože len baristi snobskí? Nie, nechodia, pretože tí spravidla ani za tú kávu neplatia, alebo sa poznajú s tými ostatnými baristami a tí im dajú tú kávu zadarmo. Čiže nemôžem ja pripravovať kávu ľuďom, ktorí proste kávu neriešia, ktorá je povedzme najdrahšia, alebo teraz sa ich snažiť opiť tým, aká je tá káva úžasná. Ich to nezaujíma, oni chcú proste dobrú kávu a to je všetko. Celý náš argument celý čas bol to, že my robíme kávu pre ľudí, a to bolo akoby niečo, čo si tí porodcovia všimli a mali na to veľmi dobré komenty. A táto súťaž má 7 disciplín. Prvá z tých disciplín sa volá cupping. Pred nás súťažiacich sa položí 6 šálok s čiernou kávou a len ich musím ochutnať, identifikovať, čo v tých kávach je výrazné, na to, aby som to videl zapamätať. Po 3 minútach mne zaviažu oči, prehádžu poradie tých šálok a potom mi dajú 2 minúty a musím dať ich do toho správneho poradia, v akom som ich ochutnal. Z hodou okolností, keď som súťažil prvýkrát, tak sa mi to podarilo, že vlastne som uhádol 6 zo 6. Aj keby nevyhrám, tak mi to bolo jedno, lebo som toto uhádol a to bolo akoby najväčšie zadosťučinenie. Druhou disciplínou je brewing, roztočené koleso, na ktorom sú zobrazené niektoré spôsoby príprav filtrovanej kávy. Aká je tretia disciplína? Dozviete sa o malú chvíľu. Popoludnie z BBFM.
Súťaž Coffee Masters pozostáva zo 7 disciplín. Víťaz tejto súťaže v minulom roku Rasťo Kasár nám v BBFM rádiu prezradí niečo viac o tretej disciplíne. Tá tretia disciplína je príprava toho signature drinku, čiže v podstate musím pripraviť 3 identické koktejly, ktoré musím odprezentovať. Volal som to ako nové začiatky. To bola keby téma. No a na túto tému ja som vlastne keby chcel odprezentovať ľuďom a respektíve tým porodcom drink, ktorý je káve ako ingrediencie veľmi podobný skrz tú ďalšiu ingredienciu, ktorú používam. Čiže musí to byť na báze alkoholu a kávy. A ja som si vlastne vybral takú kategóriu alkoholu, ktorý sa volá mezcal. Mezcal je niečo veľmi podobné tekile. Toto je jedna ingrediencia, toto je druhá ingrediencia. Oni spolu nejak nesúvisia, ale súvisia spolu, lebo sú si veľmi podobné vo svojom princípe. A vlastne celý ten drink bol vlastne pripravený na štýl, kde ja som vlastne keby chcel prepojiť kuchyňu, chcel som prepojiť kávu a chcel som prepojiť drinky. Do toho sa samozrejme pridá ešte nejaké ingrediencie, ktoré sú akoby v Mexiku veľmi populárne, povedzme mangové pyré, ktoré vlastne ten drink troška zhustilo, ale pridali sme do toho vlastne aj grepovú šťavu, ktorá sa veľmi často s takýmito alkoholmi podáva. Celý drink sa vlastne vyšejkroval, nalial sa do vlastne také nádobky, ktorá je zo sušenej tekvice, ona sa volá hikara, dal som toto obrovskú kocku ľadu. Ja som chcel vlastne podať niečo, čo je tradičné v Mexiku. Na vrch tej kocky som dal trocha bielej čokolády, ktorá bola vlastne tekutá, tým pádom to fungovalo ako také lepidlo. Na tú bielú čokoládu som položil tortilový čip, ktorý nebol ale zo žltej kukurice, ale z modrej kukurice. Vlastne na to som dal znova troška tej bielej čokolády zase ako lepidlo a na to som položil sušeného cvrčka, pretože hmyz sa v Mexiku veľmi bežne konzumuje. To do okolnosti jeden z tých porodcov bol z Mexika, jedna porodkňa bola z Mexika. Proste tej som zahral na strunu, tá vedela, čo sa deje, o čo ide a musím povedať, že vlastne ona ako jediná, a to vlastne asi prvý raz za život dala niekomu najvyššie skóre v rámci prezentácie, pretože najvyššie skóre bolo 10 a doteraz, keď bol niekto akože naozaj veľmi dobrý, tak dostala 9 na najvyšš. Ona proste usúdila, že proste to bola najlepšia prezentácia, akú zažila, proste tu máš vlastne 10 bodov. A počúvať o tom, ako prebiehali zvyšné disciplíny, je naozaj zážitok, ale najkrajšie by bolo zažiť ich osobne. Aj keď to nie je teraz možné, započúvajte sa do rozprávania nášho hostia, pretože Coffee Masters nie je jedinou súťažou, ktorú vyhral. No a teda vlastne ešte potom tá druhá súťaž, ktorá sa volá Coffee Good Spirits, ktorá je taká konvenčnejšia súťaž troška, kde sa vlastne konajú národné kola, tak aj medzinárodné. No a vlastne tu táto súťaž v podstate je súťaž, ktorej pointou je vytvoriť v podstate kávové koktejly, čiže musím pripraviť teplý drink, musím pripraviť studený drink a vo finále potom aj musím pripraviť írsku kávu. Za okolnosti túto súťaž som vyhral tiež. Z tohto Coffee Masters to končí. Vlastne Coffee Masters v Londýne som vyhral a som Coffee Master. Vlastne z tejto súťaže, z tohto Coffee Good Spirits som vyhral národné kolo, čiže som vyhral, som vlastne šampión Anglicka a ako šampión Anglicka budem mať možnosť prezentovať Anglicko na svetovom finále, keby na svetovom kole, čiže vlastne víťazi z inakších krajín, ktorí vyhrajú túto disciplínu, pôjdu na Tajvan a na Tajvane vlastne sa bude bojovať o majstra sveta. A zhodou okolností Martin Hudák, ten môj niekdajší kolega z American Baru, túto disciplínu vyhral v roku 2017. On reprezentoval Slovensko, v Budapešti sa stal majstrom sveta po 7 rokoch, čo súťažil. A teraz v podstate mám akoby tú príležitosť druhý krát, pretože ja som v roku 2018 vyhral túto disciplínu na Slovensku a išiel som do Brazílie, tam sme skončili posledný, tak teraz to idem vlastne zapakovať a už vieme, čo nás vlastne čaká, už vieme, ako to celé prebieha. V novembri budeme na majstrovstvách sveta, tak nám držte palce. BBFM rádiu sa zhovárame s Rasťom Kasárom, víťazom viacerých baristických svetových súťaží. Rodák z Banskej Bystrice je skromným človekom, o čom svedčí odpoveď na otázku, čo pre neho ocenenia znamenajú. Vždycky som chcel samozrejme si položiť trofeje na policu, ale nikdy som nechcel, aby to bola prvá vec, ktorú si niekto všimne, pretože to je práve podľa mňa bod, kedy jednoducho za človeka hovorí trocha viacej ego, než ako to, čo je schopný spraviť, pretože to ešte, že má niekto trofeje, je veľmi pekné. Oni síce na ne furt padá prach a furt ich treba utierať. Veľmi veľa ľudí tam príde a nevie, kto sme, nevie, že my máme nejaké ocenenia, že vôbec nejaké. Keď som niekomu povedal, že hej, ja súťažím v káve, som niekto pýtal, to sa v káve súťaží dá, že akože čo súťažíš. Tak som im to veľakrát vysvetlil a oni ostali takí, že to som aj netušil. Kam sa chce svetový barista posunúť? Chce si otvoriť vlastnú kaviareň? Človek chce v podstate sám svoj podnik na to, aby v podstate to, v čo verí, mohol odprezentovať bez ohľadu na to, čo si niekto jeho nadriedený myslí. Teda ten výsledok nie je zámer, tá cesta, ako sa k tomu človek dostane, ten zámer. Ja som to vždycky vraval, vždycky to poviem, že to, že ešte niekto Coffee Master alebo je aj majster sveta v Coffee Good Spirits, neznamená, že je teraz kompetentný na to, aby mohol ten podnik riadiť. Budem rád robiť aj 25 hodín denne, keď bude treba, ale na seba. Pokiaľ jednoducho to budem schopný zariadiť v rámci toho, čo robím a čomu sa venujem, tak budem rád, pretože potom budem ja ten, kto jednoducho bude tých hostí môcť vítať a potom ja budem ten, kto za kým možno tí hostia prídu a budem môcť vedieť spraviť to, že dám podniku dušu a dám podniku identitu a tí, ktorí to budú chcieť oceniť a tí, ktorí to budú vedieť oceniť, tak to ocenia snáď. A otvoriť podnik má byť podľa mňa troška, nie že už cesta, ktorá je vydláždená, ale v anglicku hovoria, že to je otvoriť podnik,
trik je pilotovať lietadlo, ktoré treba opravovať, kým na ňom letíte, aby nepadlo. Keď som ešte raz na strednej škole písal sloh na hodine angličtiny, tak ja som napísal, veľmi dobre pamätám, že som napísal, že ja existujem kvôli tomu, aby som slúžil ľuďom. To je gro celého toho, čo robím. Nikdy som to proste nespochybňoval, nikdy som proste nemal pocit, že to, čo robím, nie je dobré, alebo to robím zle, alebo by som s tým mal skončiť a možno by som to mal zmeniť. Áno, mám nejaké akože podnikateľské zámery. Neotvorím ten podnik zajtra, ani pozajtra, možno ani o rok, ja neviem kedy. Ja to furt chcem spraviť, čiže ak uvidíš priestor, ak budeš niečo počuť, ak si niečo všimneš, len mi to povedz a ja už proste sa budem snažiť roztočiť to koleso, aby sa už začalo krútiť a už to ďalej pôjde. Náš dnešný host svoje koleso určite roztočí a jeho vysnívaný podnik XYZ s otáznikom dostane svoje miesto. Či to bude v Londýne alebo v inom kúte sveta, to je zatiaľ vo hviezdach. Ale jedno je isté, Rasťo Kasár vie, že diabol je v detailoch a preto budú jeho kaviare navštevovať ľudia pre jej výnimočnosť. Z BBFM rádia a zo sveta s vôňou kávy vás pozdravuje Veronika Samborská. BBFM, naše Bystrické rádio.